Peter? Ja. Bolí ma hlava. Počkaj, to je jak to rugby, ty kokos. Aha. Poď sem. Nerob ničovinu. Strašne rugby dáme. 3, 2. Počkaj, ne. Toto je dole. Musíš ísť dole. Ešte. No. 3, 2, 6, 8. Teraz počkaj, do koho otočil? Jeme, dobre, stačí. Skore. To vyhral. Ja. Nesúhlasne. Ja som... Pogár. Není pogár, kokos. Ja som... Nedáme to každého.